Dnes sme si zvykli na to, že nás hudba sprevádza na každom kroku. Vďaka zariadeniu Creative Movo 1C to platí doslova. Ide totiž o reproduktor, ktorý sa zmestí do dlane, takže je dokonale mobilný. Jeho mini veľkosť mu však neuberá na výkone. Zvuk mu dodáva továrenský vyladený menič plného rozsahu. No ani obasy používateľ nepríde. Zadnú stranu totiž pokrýva pomerne veľká pasívna ozvučnica, ktorá je im nápomocná. Svoje vie Movo 1C aj o výdrži. Vo vnútri sa totiž skrýva 650 mAh batéria, ktorá zabezpečí až 6 hodín prehrávania hudby. Aj keby sa však vybila, dokážete reproduktor hneď pripojiť cez micro USB do siete a pokračovať v domácej party zábave. Je zrejmé, že ide o reproduktor, ktorý si rozumie s tabletom či smartfónom. S týmito zariadeniami komunikuje cez Bluetooth. Práve to využíva reproduktor aj na to, aby používateľovi ponúkol možnosť vytvoriť si z neho hands-free sadu, cez ktorú sa dajú zdvíhať hovory a komunikovať. Ďalšiu technológiu Wireless Link si reproduktor prináša na to, aby sa dokázal spojiť s ďalším rovnakým zariadením, čím sa vytvorí stereo sústava a znásobí aj zvuk. No a na záver ešte jedna zaujímavá vlastnosť tohto drobca. Celkom si rozumie so striekajúcou vodou, nakoľko má vo svojom rodnom liste aj krytie IP66. Reproduktor Creative Movo 1C je tak zariadením, ktoré sa pre svoje vlastnosti a tiež váhu a veľkosť zrejme dostane s novým majiteľom na mnohé jeho cesty.